Takže čaute, ja som Jaras a vítam vás u nového videa. A ak ste si mohli všimnúť, áno, už mám nový Geometry Dash a je to plná verzia, platená, a mohli ste si to všimnúť na mojom minulom shorte, kde som hral s mojím hosťom na tom videu aj nešpecifické levely, ktoré sa nedajú nájsť len tak v light. A preto som vám chcel povedať, že mám teda tento nový. Takže už dlhšie hrám a teraz taká výnimka. Určite všetci viete, že event bol dlho odomknutý, tak teraz je už odomknutý. Ale ja som to povedal zle. Nebol predtým odomknutý, ale teraz je odomknutý. A to som veľmi rád. No a mám tu teraz takýto tento level geometrii. Ja som ho už hral, ale je priveľa dekorovaný na to, aby som ho dal. Zapneme si ešte muziku. Tak, nech to máme pekne s muzikou. Pesničku si asi nejdem stiahovať. No. Ale čo, 0,0, tak to si idem. OK. Tak. Tak. Je pekný, je veľmi pekne dekorovaný, ale až tak pekne, že ja ho nebudem vedieť asi prejsť. Toto si myslím, že strácanie času, pretože ja to nikdy nedám. No a ideme si teda zahrať niektoré z main levelov, ale musíme dojsť k niektorým iným. Takže myslím, že Can't Let Go si dneska môžeme zahrať. Tak, ideme na to. Tak. Je veľmi veľa pastí, takže musíme to všetko... ako napríklad táto. Tak. Ja som to už všetko prešiel, ale... no... moc... to neviem dobre aj tak. Ale skúsime to nejak prejsť. Ale no tak, už zas... sakra. To snad není možné. Trošku mi to zamrzlo, tak, ale teraz mi to už odmrzlo, takže. Našťastie tu nás nebudú vyrušovať žiadne blbé reklamy, takže to je veľké plus podľa mňa. Tak, ideme do tejto čiernej časti. Tak. Dúfam. Toto je ťažká časť. Tá najťažšia, si myslím. Som veľmi prekvapený, keby sme to hneď takto dali. Tak blízko! Ne, tak blízko. Ach jaj, sakriš. To nie je dobré. Ach jaj. Skúsim to znova. Tak, som zase späť. Teraz pri 67% a idem. Tak. Teraz tá ťažšia časť. Dúfam, že sa mi podarí ju prejsť. Áno, ale to si musím dávať veľký pozor.
sakra, ne, taká škoda, ale ne. Tak, som zase späť, tentokrát pri 90% a dúfam, že hneď teraz, keď to spustím, tak nenarazím. Wow, yes, áno, to je super. Jaj, 12 za tempo. Tak, naspäť. No, tak kanzlotkou máme. Teraz jumpera ideme grindiť. Teraz jumpera, no. Jumper. Ideme skákať. Ako napovedá názov tohoto levelu. Takže. Teraz. Takto. Teraz to lodička. Tie opačné toto, tak je celkom ťažké. Toto. Nie je sranda. Pre mňa taká húba. Bola sranda, keby som to dal na prvý pokus. To určite nedal. To by som bol iný majster. Triple spike sme preskočili. Dobre. Pekne. Škoda. Boli sme blízko. Bol som tak blízko. Škoda. Tak, som pri 69% a samozrejme skoro 100% určite teraz narazím. No jasne, ja som to vedela, bože. Ne. Sakry. Tak, som na 71%. Tak, fuj, to je šťastie. Triple spike, jej. Tak som sa naľakal. Tak. Ale nie, no tak. Jaj. Ja mám reflexy úplne na prd. To je škoda. Jaj.